Ahoj, vítam vás pri našej prvej recenzii Amidia Team, v ktorej vás oboznámime s FPS strategickou hrou Portal. Na začiatku celej hry sa objavíme v relaxačnej komore, kde nás po zobudení privítá GLaDOS, počítač, ktorý nás oboznamuje s princípom testu. Po skončení tohoto testu má byť subjekt takže my zničený, no pomocou portálovej zbrane utečieme a GLaDOS nás bude chcieť za každú cenu zničiť. Prečo nie? Do sterilného prostredia testovacích miestností sa dostaneme do utajených zakutí a priestorov Aperture Science a nakoniec sa dostaneme k samotnej GLaDOS, a to v 19. leveli, ktorú zničíme a objavíme sa vonku na zemi. Neskôr hra dostala záhadný update, po ktorom sa v hre objavili rádia, ktoré vydávali záhadné zvuky a Morzovú abecedu, ktorú sa nám podarilo rozluštiť, a v odkaze boli vety, ktoré poukazujú na reštart zničenej GLaDOS. To znamená, že hra má pokračovanie, čo už oficiálne oznámilo Valve, a hra už aj vyšla. To pre nás znamená, že je tu Portal 2. Pokračovanie sa odohráva stovky rokov od pôvodnej hry, Aperture Science je značne rozsiahlejšie a k pôvodným logickým úlohám pribudli zrkadla či interakcia s fyzikou energiou. Ak sa vám toto video páčilo a chcete ďalšie takéto videá, tak nás nezabudnite odoberať alebo poprípade iba lajknúť či komentovať. Ďakujem a majte sa.